Ľudia, hned keď sa mi vyplo nahrávanie, tak zrazu šiel udin din din dun. Zlatý, ukážem vám ho. $93,000 sekundu zarába. Takže toto video. Čo je to? Aha, iba. A Legendary. Toto video bude iba o tom, že budem chvíľu v Afrike. Ja som si prepáčte. Som si spomenul. Kto? Ty vole, ja mám nejaké šťastie. Ľudia, že ja som si spomenul, že v minulom videu som zabudol dať, keď je čierna obrazovka, že nápis, že za 1 hodinu neskôr, ale pre mňa to tak nevadí, však som to tu aj povedal, ale som zvedavý, čo na to poviete. Ja sa vám potom ozvem, keď to bude. Keď teda niečo pôjde. Rainbow nobený pizzaniny. Lebo má na hlave pizzu. A potom sa vám ozvem. Ľudia, nič nejde, takže na to asi kašlem. Nebudem už na to, čo ďalej, ale budem furt defúkovať, zatiaľ vám ukážem, čo som vyhral. Takúto podpísanú kartičku živú Felia. Ukážem vám ju. Pravý podpis. Yes. Máme tu na Facebooku to bolo. Keď ste to videli, že Matej, tak to som bol ja. Dobre, takto končí naše video. Takže tak a čau.